potom si to dáš medzi stehna a tak to vyťahneš. Čo dáva? Ja zase z kríža musím kontrolovať. Ja neľúbim lososa. Ja neľúbim paradajky. Ja neviem, čo s tou panenkou robila, či ho hladkala moja. To bolo jak maslo. To bolo jedno, že mňam. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.